Tak vás zdravíme opäť, milí priatelia. My sme si pre vás pripravili dneska takýto recept. Šošovicovú polievočku. My začíname so slaninkou. A šošovicu si dobre premieme. Necháme ju troška vo vode. Tak troška môžete si ju pripraviť aj tak, že večer si už namočíte. My sme si už večer namočili, no a nechali sme celú noc. Narežeme si slaninku na drobné kocky. Takže máme narezanú slaninku na drobno. Máme tu klobásku. Máme tu dva druhy klobásky. No a cibuľu. Cibuľu si treba takisto na malé kocky narezať, pripraviť. Tak, dáme si slaninku do hrnca a necháme ju troška popražiť. Nech pustí tuk, nech sa zrobia také malé škvarky. Potom pôjdeme, budeme pridávať cibuľku. Opražíme cibuľku, orestujeme. Tak, máme to. Dáme cibuľku. Tak. Orestujeme do zlata. Naši milí priatelia. Šošovicu sme si už presedili. Takto. Nech kapka ešte. Cibuľka sa ešte reskuje, nech reskuje. Nech bude fajná. A keď vám začne už žltnúť cibuľka, tak pridáte klobásku. Tiež ho reskujeme. Zamiešame. No. Bude dobrý podklad. Voňavý, kutný. Už pani nevoňa robo. No, však ja viem, však ja varím. A je. Tak, ten podklad máme. Ten podklad máme urobený. Dáme si vodu do hrnca. Tak, potom dolejete vodu ešte, keď podľa potreby. No a môžeme si dať šošovicu. Nech sa varí. Tak. Tak, tak, zamiešame. Nosil var. Tak. Pripravíme si korenie, ideme pripraviť. No, dáme si čierne korenie, celé. Bobkový list, tam dáme dve kúsky. Dáme tam bujon, do toho dávame slepači dvakrát. Tak, no a očistíme si aj soľ, hej, soľ, daj, kľudne. Očistíme si, pripravíme si zemiaky. No tak, zatiaľ. Tak, dobre. Očistíme si, neviem koľko, 3-4 zemiaky na kocky. No, pokrajane. A ideme. My si už čistíme zemiaky. Romane, tu mi je penáva. Kúšas. O kumpirica. O bandúrky. Kto, jak, no,
všade ináč hovoria. Neviem prečo, nie? Ale všade iné. Toto máme, ten jazyk na niektoré veci. Ináč dorozumieme sa po celom svete. Mm-hmm. Rukami, nohami. Náš jazyk je rómsky, univerzálny. Takže tak, no na malé kocky si narežete zemiačky. My si asi viac zemiakov načistíme, nalúpeme a nakrájame, lebo my robíme jeden veľký hrniec. Čakáme dneska na števu aj syna s vnukom, s nevestou majú prísť, takže ich pohostíme. U nás je taká tradícia, že keď príde človek, tak dáme najesť. Teraz už je tak, že idete na návštevu, hneď sa vás pýtajú, to the hub of your tooth. Kava. No, takže tak. Nám už polievočka vonia fajne. Celá kuchyňa vonia. Tak. Zemiaky si umyjeme. Dáme do polievky. Polievka fajná bude. Maličky. Neboj sa. Tak, zamiešané. Jo, jak fajne vonia, Robo. Najlepšie polievky to sú. Hrachová polievka, šošovicová polievka, to sú najlepšie polievky. No, necháme si povariť, nech nám zmekne šošovica, zemňačky. A potom si pôjdeme robiť zaprašku. Ukážeme ešte. Dáme si olej na zaprašku. Dáme múku, nie? Nie, cesnak. Takže nakrájame si na drobno cesnak. Da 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 di da di da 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 da. Vidíte, že polievočka už uvarená, je fajná. Vidíte slaninka tam na povrchu láve. Dobrá, fajne vonia. No, Silva ochutnala, hovorí, že vynikajúca polievka. Ja stále hovorím, že to sú najlepšie polievky. Ne, Silva? Dáme mouku, koľko dávaš soba? Tak trošku. Také dva lyžičky olievkové. No. A ideme to miešať, popražiť. No. To už uvidíte, že vám chytí takú žltkastú farbu. Tak to už bude pečená aj múka, aj cesnak sa sfarbí tiež. Cesnak by sa mal ešte skôr, nie? Súko, hej. Ja by som dal ešte celú asi polížičky, či? Nie? Stačí. Už teraz, nie? Už toto bude zrobené a tamto.
Akože nevadí, lebo to aj tak popražíš ovoc. Ale stačí. Dobre, nerobíme privarok, ale pridať polievočku, nie? Pridať plamen. O plamení. No už to začína žltnúť, nie? Vidím, že už cesnať už začína. Už aj múka. Hej. Hej. No. Nevidíš, aká je pekná? Aj voľná. Vidíš? To tá zapraška. Tak stiahneme na minimum. Už keď ho máme popražený, vidíte, že cesnak už popražený je. Tak dáme si jednu takú lyžičku čajovú papriky. Tak, zamiešame, už môžeš vypnúť silba. Už nám je treba pražiť. Tak, no, vynikajúco. Dobre, a dáme si to do polievky. Dávaj pozor, čaj. Neboj sa, čo sa bojíš. Bo ja sa o teba veľmi bojím. Necháme ešte 5 minút povariť a polievku máme hotovú. No, polievka vyzerá byť naozaj veľmi fajne, dobré. Teplo. Máme uvarenie. Zase nám dneska bude fajne teplo. No, takže polievku máme uvarenú. A ešte vám ukážeme na záver, jak vyzerá na tanieri. Tak tu máme výsledok. Ešte sa z nej parí. K tomu si dáte pečivo čerstvé. No a ja hovorím, že to je vynikajúca desiatová polievka. Takže nezabudnite nám dať odber, priatelia. A prajme vám dobrú chuť. Majte sa pekne.